Dnes si spolu pripravíme takúto štrikovanú deku do kočíka v rozmere 80 na 85 až 90 cm. Vyrábať ju budeme z takejto novej Nathana Cherry Dream vlnky, respektíve priadze, ktorú pre nás Noezon pripravil, a v porovnaní s klasickou Cherry Berry je táto vlnka, ako môžete vidieť, oveľa väčšia, a preto na ňu budeme používať iba naše ruky a žiadne iné náčinie a návod je veľmi jednoduchý, tak sa nemusíte nikto báť, že by ste to nezvládli. Tu nám môžete vidieť rozdiel hrúbky, ktorú tieto vlnky majú medzi sebou. Začneme tým, že si túto Nathana priadzu premotáme do klasického klbka, pretože takéto veľkorozmerové vlny sú vždy tak veľmi čudesne pomotané a potrebujeme sa zbaviť akýchkoľvek budúcich problémov. Takže rozstrihneme tieto nitky, s ktorými to je zošité. Nebudem klamať, dalo mi to chvíľku zabrať, ale nie je to až také náročné, aby sme to nezvládli. Treba sa teda všetkých týchto nitiek pozbavovať a následne to premotať do klasického klbka. Deku začneme teda motať prvým očkom, ktoré si vytvoríme následovne. Nájdeme koniec vlnky, teraz ho prekrížime a vlastne pomedzi tú slučku si zo zadnej strany vytiahneme ďalšie očko, takže budeme mať vlastne uzlík, v ktorom bude takáto slúčka. Ukážeme si to radšej znovu, čiže prekrížim si to a teraz vlastne áno, jedno cez druhé a do tej dierky, ktorá nám tam vznikla, premotám vlnku, čiže mám uzlík, z ktorého trčí takáto slučka, tu si následne zatiahnem a dám si ju na takú akurátnu veľkosť, aby sa mi s tým dobre pracovalo. Následne pokračujeme reťazkou, ktorú teda tvoríme tak, že vopcháme 2 prsty do toho očka, ktoré sme vytvorili, a zo zadnej strany chytíme priadzu, z ktorej robíme, a prevlečieme ju cez to očko von. Čiže znovu vopchám si 2 prsty do toho otvoru, do toho očka, prevlečiem si zozadu vlnku dopredu a vytvorím takúto slučku. Dávam pozor na to, aby tieto slučky boli plus minus rovnako veľké, akože jedna od druhej, a zároveň ja som tu spravila menšiu chybu a spravila som ich príliš malé, takže o niečo väčšie ich robte, ako ich robím ja. Čiže znovu vopchám prsty, prevlečiem zozadu dopredu nitku, potom si trochu upravím tú veľkosť a znovu robím to isté. Vopchám prsty cez to očko a zo zadnej strany si vyťahnem nitku von. Znovu to isté, vopchám prsty do toho očka a vyťahnem si zo zadnej strany ďalšie. Tieto slučky robím, až kým nedojdem vlastne po požadovanú šírku deky. A v našom prípade to teda teraz ideme spočítať. Vidíme, že z tejto zadnej strany sú tu také kopčeky, a keď to vlastne otočíme, tak nám tam vznikol taký copík. Takže z tejto strany to teraz spočítame. Počítame tieto horné také oblúčiky ako jedno očko, čiže 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10., 11., 12., 13., 14. Toto nám stále nestačí, takže ideme ešte ďalej, čiže pokračujeme. 15. očko, 16, 17, 18, 19 a 20.
toto posledné očko je zároveň aj prvým očkom toho druhého radu, ktorý teraz pôjdeme spraviť. Takže upravíme si jeho polohu a vlastne dáme si to copikmi dole, aby sme mali tie zadné kopčeky vlastne tak, že ideme do nich pracovať. Teraz dôležité je, aby sme našli každý z tých kopčekov, lebo keď náhodou jeden preskočíme, tak tam bude diera. Čiže cez tento kopček si prevlečieme ďalšie očko a to nám vlastne bude budovať ako keby stenu tej deky. Čiže znovu nájdeme si ďalší kopček a teraz vlastne zhora dole ako keby prevlečieme ďalšie očko. Čiže vopchala som tam ukazovák, teraz s druhou rukou som si pomohla tam prestrčiť tú vlnku a vyťahujem vlastne hore takýto kopček. Dôležité je, aby tieto očka, ktoré si vytiahnem, boli plus minus rovnako veľké. Nemusí to byť podľa centimetrov ani podľa pravítka, ale takže vyťahujem plus minus rovnako veľké oči, aby sa nám nestalo, že jedno očko bude úplne že 20 cm a ďalšie 5. Hej, lebo to by bol naozaj markantný rozdiel, ktorý by nám spôsoboval problémy. Takže znovu z dola si tam vopchám ukazovák, s druhou rukou si pomôžem natlačiť priadzu dovnútra cez to očko, cez ten kopček zadný a vyťahneme vlastne očko hore. Takto pokračujeme celú reťazku a takto z dola sa nám vlastne vytvoril takýto copík. Takže pokračujeme ďalej po celej reťazke, porovnávame si po ceste oči, aby sme ich mali naozaj ako tak podobné veľkosťou. A tu vám teda idem odprezentovať, čo vieme spraviť na úpravu, keď sa nám podarí takéto obrovské oko, ktoré tam naozaj nechceme mať. Takže si ho prichytím a teraz priadzu, ktorou pracujem, potiahnem smerom naspäť ku klbku, čím vlastne očko zmenším do požadovanej veľkosti. Takže pokračujeme ďalej, obchám si prst z dola hore, prevlečiem si z hora dole popod očko, upravím si ho veľkostne a idem ďalej. Znovu do kopčeka prevlečiem z hora dole očko, upravím si ho na požadovanú veľkosť a pokračujeme až na koniec. Teraz nájdeme posledné očko z týchto všetkých. Niekedy je náročnejšie ho nájsť, ale už to zvládnete. A následne si všetky oči spočítame. Teraz zapeklitá situácia. Vždy pri háčkovaní, napriek tomu, že sme spravili 20 reťazok, tak očí budeme mať iba 19. Pretože to posledné 20. sme vlastne ako keby nechali ako takéto krajové a rovno z neho už išlo to prvé očko. Čiže spočítame si, mali by sme ich mať 19. Nie 20, ale 19. 17, 18, 19. Tak,
Máme ich 19 a teraz pokračujeme v druhom rade. Druhý rad začneme tak, že si prehodíme klbko na druhú stranu, aby nezavadzalo. A teraz ideme vlastne vyťahovať oči o poschodie vyššie. Začneme v prvom očku. Spredu dozadu vopcháme prsty, zozadu dopredu vyvlečieme očko smerom nahor. A teraz nám ako keby vzniká druhé poschodie. Hej? Čiže stále ide o to isté. Vopchám spredu prsty, zozadu prevlečiem vonku dopredu a vyrovnám si to hore tak, aby to bolo plus minus rovnako veľké. Rovnako ako v tom prvom rade, snažím sa mať rovnako veľké očka. Čiže vopchám prsty vpredu, zozadu vyťahnem vonku, naspäť dopredu. Čiže nájdem si ďalšie očko a prevlečiem cez neho nitku hore, čím vytvorím ďalšie očko. Znovu to isté. Toto je vlastne jediné, čo budeme robiť počas celého procesu výroby deky, čiže stále iba tieto isté očka. Snažím sa, aby sa nám to niekde nezamotalo, neotočilo, lebo by nám tam začali vznikať vzory, čo teraz nechceme. Čiže stále vyrovnané oči, v rovnakom smere sa ich snažím vyťahovať a neprekryžovať. Čiže vždy to očko, do ktorého idem dávať ďalšie, si otočím tak, aby bolo vyrovnané a zozadu dopredu vyťahujem ďalšie oči. Čiže vopchám si prsty spredu dozadu, zaháknem si tam vzadu o prsty nitku, s ktorou pracujem a vyvlečiem ju hore cez to očko a vytvorím si poschodie číslo 2. Jeden, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Super, nič sme nevynechali a pokračujeme ďalej. Tieto krajné oči vlastne používam ako keby dvakrát po sebe, čiže znovu do krajného oka idem vyrobiť ďalšie krajné oko. Keby sme iba pokračovali naspäť, tak sa nám tá deka začne zužovať. Čiže znovu ide o to isté, že si vlastne vopchám prsty do toho očka spredu, zahaknem si vzadu priadzu a prevlečím ju zozadu dopredu a dám ju hore. Snažím sa stále, aby mali plus minus rovnakú veľkosť tieto oči a pokračujem v tom istom. Keď nám skončilo klbko číslo 1, prichádza na rad premotané klbko číslo 2 a veľmi jednoducho si ho nadpojíme. Zložím si deku, aby mi nezavadzal ten zvyšok, pretože tam mám statív, to by som potom do toho drgala, no proste, chápete, hej, no zavadzalo mi to. A tu teda vidím koniec toho prvého klbka a vlastne do vedľajšieho očka, hej, či toto je to posledné a v ľavej ruke mám to prvé, si jednoducho prevlečieme tú novú nitku z nového klbka, vyrovnáme plus minus do rovnakej výšky a pokračujeme ďalej, ako keby sa nechumelilo tým ďalším klbkom. Následne to budeme potom ešte uzlíkovať, čo si hneď ukážeme.
Takže uzlík spravíme veľmi jednoducho. Z tejto rubovej strany si jednoduchým uzlíkom zauzlíme 2 konce. Dávame pozor na to, aby sme si úplne nevyvliekli alebo nezmenšili tie oči pôvodné, ktorými pôjdeme pokračovať ďalej, aby tam stále tie oči zostali. Tak som tam dala zatiaľ iba jeden uzlík a keď prejdem tou novou priadzou ponad tieto nové, alebo teda tie očka, ktoré vlastne sa nadpájali, tak až potom spravím uzlík číslo 2 a 3, aby sa mi to naozaj že nerozuzlilo, ale najprv iba takto jemne, aby sme si nezatiahli tie oči, ktoré sme tam vytvorili. Tu môžete vidieť rubovú stranu a dokončovanie toho uzlíka. Čiže spravím uzlík číslo 2, následne uzlík číslo 3, poriadne to utiahnem a ešte na konci to budeme začisťovať. Posledný rad očí robím oči o niečo väčšie ako doteraz. Čiže keď sme napríklad mali doteraz plus minus 5 cm oči, teraz budú aspoň 7 cm, aby sa nám nestalo to, čo na začiatku deky, že vlastne bude potom ten kraj taký zúžený, lebo to bude príliš natesno. Takže dbám na to, aby posledný rad očí bol o kúštičko väčšie oči, ako sme robili celú deku. Na konci deky nám ostal takýto chvostík priadze a my sa teraz presunieme na začiatok posledného radu. A do prvého očka prevlečieme druhé, do druhého tretie, do tretieho prevlečieme štvrté očko, do štvrtého prevlečieme piaté očko a takto pokračujeme až na koniec s tým, že sa nám teraz tu na hore začne tvoriť rovnaký copík, ako máme na začiatku deky, takže bude z obidvoch strán vyzerať tá deka rovnako, aby to také uhľadené, upravené. A dbáme na to, aby sme to tam tiež nejako neprekrižovali, nerobili tam čári mári a prekrižené oči. Iba jednoducho prevliekame jedno cez druhé, čím vlastne ukončujeme ten vrch tej deky. No a teraz vlastne už len prevlečieme ten chvostík, ktorý sme tu nechali cez to posledné očko. Vyťahneme ho celý úplne von a poriadne zatiahneme. A toto je, že všetko, máme to hotové a už vlastne len začistíme tie zvyšné nitky, tie zvyšné priadze niekam do deky, čiže takto jednoducho si ich poprevliekame cez tie oči jednotlivé, aby sme nejaký chvostík nechali vlastne v tej deke a zároveň, aby to tam nešpatilo, nezavádzalo, netrčalo odtiaľ von. Čiže poprevliekam to cez nejaké popod nejaké oči, potom to môžem prevliecť na druhú stranu, kde to ešte raz zauzlím, odstrihnem a máme hotovo. Čiže prevlečiem na druhú stranu. Tuto ešte do tých zadných kopčekov môžem znovu poprevliekať. Toto reálne nemá žiadny systém, ani v tom asi ja nemám systém. Stačí to naozaj iba poprevliekať popod tie zadné oči, nejako halabala, ako sa vám zachce, ktorým smerom sa vám zrovna chce ísť a už to potom vlastne len odstrihnúť. Verím, že sa vám deka s pomocou tohto návodu podarila upliesť a máte za sebou svoj prvý handmade výrobok. A v prípade akýchkoľvek nejasností ma určite nezabudnite kontaktovať a budeme veľmi radi, ak nás označíte s vašim novým výtvorom niekde na Instagrame alebo na Facebooku. Ahojte!